17. november. Deň boja za slobodu a demokraciu. Deň, ktorý vyjadruje, že sa Slovákom a Čechom podarilo zvrhnúť komunistický režim. Deň, ktorý nám chceli zobrať, pretože ho zrušili ako deň pracovného pokoja a ešte sa vyhovárajú, že ho museli zrušiť kvôli konsolidácii. Keď to chceme naozaj tak položiť, že museli zrušiť, mohli si vybrať aj iný sviatok a nie je tento významný. Ja tu nechcem šíriť politiku, ale myslím si, že týmto dali jasne najavo, že pre nich tento deň nemá žiadny význam a že ho môžeme odignorovať, nevšímať si a nepripomínať si. Ale my si pripomínať musíme. Pretože my, generácia Z a aj generácia mileniálov a vlastne všetky ostatné generácie mladšie od nás, sme vyrastali v slobode a demokracii. V slobode a demokracii, ktorú máme vďaka našim rodičom a starým rodičom. Vďaka tomu, že oni 17. novembra 1989 mrzli na námestiach a štrngali kľúčky a nedovolili, aby tu komunizmus bol aj naďalej. Komunizmus, ktorý som vždy považovala za príbehy mojej babky a spájala som si to s niečím, čo sa dotýka druhej svetovej vojny, pretože keď mi opisuje tú okupáciu, ako sem vtrhli Rusi, ako tanky chodili po normálnych bežných sídliskových uliciach a všetkým ľuďom vrátane jej širšej rodiny, ktorí mali peniaze, ich zobrali, ktorí mali majetky, ich zobrali, ktorí mali pekné vily, domy a byty, zobrali a nasťahovali sa do nich ruskí papaláši alebo ruskí vojaci. Je aj veľa reportáží a rozhovorov, že to isté sa dialo aj v Česku, že Rusi sa k domácim správali veľmi nepekne vo všetkých ohľadoch a komunizmus sme síce my mladí nezažili, ale myslím si, že aj tak nám je jasné, že toto glamorizované byť nemá, že komunizmus, ktorý sme si mysleli, že nás sa už netýka, že tá nežná revolúcia je spomienka, nejaký historický milník, ktorý sa nás už netýka. Dnes sme zistili, že týka. Dnes sme stali v Nitre na Svätoplukovom námestí aj my. Dnes sme aj my štrngali kľúčami, dnes sme písali kriedou aj my. Aj my, mladí ľudia, aj tí, ktorí sme odišli do zahraničia, aj tí, ktorí sme zatiaľ zostali. My všetci máme tiež naše rodiny a domovy tu na Slovensku. A chceme, aby to tak aj zostalo. Pretože ak skončí demokracia u nás, za chvíľu môže skončiť aj v Česku, aj v Poľsku a takýmto dominovým efektom nedaj Bože, kde ešte všade. A to verím, že nechceme. Sice sme si to 89. nezažili na vlastnej koži, ale ani nechceme. Lebo naozaj, keď sme stali na tom námestí, mala som pocit, že sme sa presunuli späť v čase, ako keď máte déjà vu. A presne preto, že sme študenti a presne preto, že sme mladí a presne preto, že nám záleží na vlastnej budúcnosti a nechceme byť význaní z našich domovov, presne preto sme tam stáli a verím, že takisto budú stáť aj zajtra v Bratislave aj v iných mestách. Ešte raz nezastávam politiku, ale chcem aj naďalej žiť v slobode a v demokracii. A verím, že aj vy všetci ostatní. Takže dámy a páni, 17. november 2025. Nežná Kriedová. Zloba, závisť, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvár Toto je naša trieda, toto je naša krajina a v našich rukách krieda nám píše miesto v dejinách. Tie písmená sú slabé a dážď ich zajtra pokazí, no nesú silnú nádej, že pravda klamstvo porazí. Keď nám mocní klamú, napíšeme pravdu na chodník. Nakreslíme dúhu, ostaneme hrdo slobodní. Slabší, keď sa bráni, v pomoci sme svorne ochotní. Nakreslíme slnko, ostaneme v láske jednotní.
naša trieda, toto je naša krajina a v našich rukách krieda nám píše miesto v dejinách. Tie písmená sú slabé a dážď ich zajtra pokazí, no nesú silnú nádej, že pravda klamstvo porazí. Keď sa šíri zloba, nakreslíme srdce farebné. Krehké slovo silu má väčšiu ako zbrane vražedné.